Nákladné i osobné automobily, autobusy a ďalšie účelové vozidlá, ale aj električky a vagóny osobnej alebo nákladnej železničnej dopravy sa od seba navzájom nelíšia len svojim účelom, ale aj vzhľadom svojich karosérií. Ich výroba, údržba a opravy si v priebehu uplynulého obdobia vyžiadali špecializáciu z odpovedajúcej profesie a tak vzniklo nové remeslo karosár. Náplň práce kvalifikovaného karosára tvoria bežné zámočnícke pracovné postupy, ako strihanie a ohýbanie plechov, ich spájanie, zváranie a tvarovanie s použitím nástrojov a zariadení na opracovanie kovových súčastí. Väčšina lajkov si prácu karosára spája predovšetkým s opravami poškodených kovových častí karosérií osobných automobilov. Základom tejto profesie je však výroba a montáž karosérií všetkých druhov a zahrňa aj množstvo ďalších úkonov, tak pri výrobe dielov, ako aj pri ich kompletizácii. Karosár napríklad vyrába a vybavuje skriňové karosérie na prepravu osôb alebo tepelné izolačné skrine nákladných automobilov. Montuje aj odklopné strešné okná a zhotovuje opláštenie vozidiel. Aj keď výroba automobilových karosérií prebieha prevažne na montážnej linke, nezaobíde sa ani dnes bez dobrej remeselnej práce, založenej na zručnosti karosára. Ručnú prácu vyžaduje aj montáž a nastavenie dverí kabíny. Hoci ide o diely strihané a lisované strojovým zariadením, má každý diel povolenú určitú toleranciu rozmeru. Preto musí karosár zmontovať a upraviť všetky diely tak, aby sa dvere nekrížili a ich pánty a zámky fungovali bez problémov. Ďalším špeciálnym úkonom, ktorý karosár vykonáva, je montáž laminátovej strešnej nadstavby. Tá sa používa napríklad na zvýšenie úložného priestoru rôznych úžitkových automobilov. Po nanesení lepidla a tmelu sa laminátový diel nasadí na kabínu vozidla. Karosár vykonáva prácu veľmi dôkladne, aby nadstavba bezchybne lícovala s kabínou a bolo zabezpečené dokonalé spojenie všetkých lepených a tmelených plôch po celom obvode. Podľa konkrétnych požiadaviek zákazníka a v súlade s technickou dokumentáciou vozidla montuje karosár nadstavby na prepravu nákladu. Do bočníc návesu v tomto prípade zasadzuje drevené vzpery. Na prvý pohľad táto činnosť pripomína skôr prácu stolára, ale skutočne je to súčasť práce karosára. Takisto ako výroba a montáž odstrekovacích plechov zadných blatníkov. Všetky tieto súčasti výstroja vozidla sa montujú podľa technickej dokumentácie. Pre karosára je dôležité, aby sa vopred oboznámil s konštrukciou vozidla a vybral vhodný pracovný postup. Vzhľadom na to, že sa tieto časti montujú ručne a na málo prístupné miesta podvozku, vyplatí sa pri tejto práci šikovnosť a zručné prsty. Dôraz sa tu však kladie predovšetkým na bezchybne odvedenú prácu. Karosár nesie plnú zodpovednosť za to, že všetky montážne práce boli vykonané v zodpovedajúcej kvalite, stanovenej príslušnými predpismi o prevádzke motorových vozidiel. S prácou karosára sa môžeme stretnúť aj pri opravách a rekonštrukciách osobných i nákladných železničných vagónov a lokomotív. Táto kvalifikovaná práca obsahuje prvky ďalších príbuzných profesí, napríklad strojných zámočníkov. Vyžaduje ovládanie rôznych hydraulických zariadení a ďalších technických prostriedkov na opracovanie plechových častí karosérií. Pri rôznych činnostiach karosára je často potrebná spolupráca dvoch i viacerých pracovníkov. V tímovej práci je v záujme koordinácie jednotlivých pracovných činností potrebné, aby mal karosár dobré komunikačné schopnosti. Pri zváraní, brúsení a ďalších odborných činnostiach treba dbať na všetky bezpečnostné predpisy a používať ochranné odevy a pomôcky. Je dobré pripomenúť, že pre karosára je vhodné vlastniť zváračský preukaz na zváranie elektrickým oblúkom a plameňom. Zváračský preukaz môže získať po absolvovaní základného zváračského kurzu.
Karosárske remeslo zahŕňa zhotovovanie rôznych držiakov, objímok, príchytiek a skriniek, napríklad na hasiace prístroje, používané v železničných vagónoch a lokomotívach. Pri týchto činnostiach karosár uplatní predovšetkým manuálnu zručnosť, technické myslenie, konštrukčnú a priestorovú predstavivosť. Dôležitá je presnosť a precíznosť. Kvalifikovaný karosár musí mať nielen základné znalosti o používaných materiáloch a ich vlastnostiach, ale musí mať aj základné vedomosti o konštrukcii opravovaných vozidiel. Je povinný dodržiavať všetky požadované konštrukčné riešenia, pretože v doprave musia všetky vozidlá spĺňať prísne bezpečnostné predpisy. Výpočet rozmanitých činností profesie karosára zahŕňa aj práce na montáži a opravách skriňových karosérií na prepravu osôb, teda karosérií električiek a autobusov. Profesia karosára je vhodná pre technicky zameraných mužov, ktorí sú manuálne zruční a dávajú prednosť práci s možnosťou obsluhovať stroje a používať rôzne nástroje. Existujú však ochorenia, ktoré vylúčujú výkon tohto povolania. Sú to napríklad ťažké ochorenia pohybového aparátu, znemožňujúce záťaž chrbtice a zamedzujúce prácu vo vnútenej polohe a ťažké ochorenia horných končatín, znemožňujúce jemnú motoriku. Uplatnenie v profesii karosár neumožňujú ani závažné poruchy videnia a sluchu, záchvatové a kolapsové stavy a duševné poruchy. Z dôvodu existencie ďalších zdravotných obmedzení výkonu tohto povolania je vždy nevyhnutné poradiť sa s lekárom. Optimálnym vzdelaním pre profesiu karosára je stredné odborné vzdelanie s vyučením v odbore klampiar, strojná výroba. Vhodné je stredné odborné vzdelanie s vyučením v odboroch strojná výroba, sústruženie kovov, ručné spracovanie kovov, kovácké práce alebo strojové formovanie. Kvalifikovaný karosár nájde svoje uplatnenie vo výrobe automobilov, na montážnych linkách, pri opravách karosérií všetkých dopravných prostriedkov, v strojárskych a kovospracujúcich podnikoch. Je to perspektívna a zamestnávateľmi žiadaná profesia.